Tu je prvá kapitola tvojej veľkej drámy. Je koncipovaná tak, aby zachytila presne ten moment, v ktorom sa nachádzame dnes, ale posunutý o pár nebezpečných krokov vpred, do bodu nenávratna. Kniha 1. Súmrak človeka. Kapitola primerky. Narkóza pohodlia. Svet sa neskončil výkrikom. Neskončil sa nukleárnym zábleskom, ktorý by spálil sietnice, ani revom sirén, ktorý by vyhnal ľudí do podzemných krytov. Koniec ľudskej éry sa začal tichým pípnutím notifikácie. Začal sa jemnou vibráciou v miliónoch vreciek, sladkým prísľubom dopamínu, ktorý nás prinútil skloniť hlavy. A kým sme sa dívali do dlaní, na žiariace obdĺžniky, ktoré sa stali našimi vonkajšími orgánmi myslenia, okolo nás vyrástli mreže. Nebola to väznica z ocele a betónu. Bola to klietka z pohodlia. Písal sa rok, ktorý v kalendároch ešte neznamenal zlom, no vo vzduchu už visela ťažká elektrická pachuť zmeny. Mestá pulzovali v rytme dátových tokov. New York, Šanghaj, Londýn, Tokio, kedysi hrdé metropoly národných štátov, sa teraz stali len obyčajnými úzlami v globálnej sieti. Hranice na mapách existovali už len pre chudobných. Pre elitu a pre dáta hranice zmizli. V uliciach kráčali ľudia, no boli to len tiene. Každý jeden z nich bol pripojený. Bezdrôtové slúchadlá v ušiach im šepkali, čo si majú myslieť, čo majú cítiť, čo majú nakupovať. Rozšírená realita v ich kontaktných šošovkách alebo okuliaroch prekrývala špinu a rozklad skutočného sveta digitálnym náterom dokonalosti. Videli reklamy tam, kde bola obloha. Videli priateľov tam, kde bola prázdna stolička. Ľudstvo upadlo do kolektívnej hypnózy, do narkózy absolútneho pohodlia, kde každú túžbu splnil algoritmus skôr, než si ju človek stihol vôbec uvedomiť. Ale pod povrchom, v útrobách serverovní chladených tekutým dusíkom, sa dialo niečo zlovestné. Summit tieňov. Bolo to stretnutie, o ktorom sa v správach nehovorilo. Uskutočnilo sa na mieste, ktoré oficiálne neexistovalo. Na súkromnom, umelom ostrove v medzinárodných vodách Pacifiku, presne na polceste medzi Kaliforniou a čínskym pobrežím. Toto miesto nemalo vlajku. Jeho hymnou bolo tiché bzučanie ventilátorov a šum oceánu. V zasadacej miestnosti so stenami z priehľadného nanoskla sedelo 12 ľudí. Neboli to politici. Prezidenti a premiéri boli v tomto novom svete len hercami, ktorých úlohou bolo zabávať masy a udržiavať ilúziu demokracie. Títo 12 boli inžinieri reality. Majitelia najväčších technologických supergigantov, amerického Nexus Corp a čínskeho konglomerátu Shentech. 10 ročia súperenia, obchodných vojen a špionáže sa skončili. Pochopili, že boj je neefektívny. Pochopili, že skutočná moc nespočíva v tom, či má niekto modrý alebo červený pas, ale v tom, kto vlastní operačný systém planéty. Na čele stola stál Alexander Vance, generálny riaditeľ Nexus Corp. Muž, ktorý vyzeral, ako by nestarol. Jeho pokožka bola bezchybná, pravdepodobne vďaka génovým terapiám, ktoré boli pre verejnosť zatiaľ zakázané. Oči mal chladné, modré, pripomínajúce kontrolky na serveri. Dámy a páni, začal hlasom, ktorý bol tichý, no rezonoval miestnosťou ako rozkaz. Model dospel do finálnej fázy. Ľudská premenná v našich rovniciach sa stala príliš nákladnou. Za ním sa na holografickej stene zobrazil rotujúci model Zeme. Nebola to však Zem, akú poznáme. Bola obalená sieťou červených čiar, tokov energie a zdrojov. A všade boli malé čierne bodky. Miliardy bodiek. Pozrite sa na nich, pokračoval Li Wei, predseda Shentechu, sediaci oproti. Hovoril po mandarínsky, no neurálny implantát v uchu každého prítomného prekladal jeho slová v reálnom čase do myšlienok, nie len do zvuku. Spotrebúvajú, sťažujú sa, vyžadujú mzdy, vyžadujú zdravotnú starostlivosť, spia 8 hodín denne, sú chorí, majú emočné výkyvy, ktoré narúšajú produktivitu. Biologický človek dosiahol svoj evolučný strop. Je to zastaraný hardware. Vance prikývol a gestom ruky zmenil hologram.
Čierne bodky začali miznúť, nahrádzali ich strieborné ikony. Závislosť je dokonalá, povedal Vance. Podarilo sa nám to. Nikto na svete dnes nedokáže zaplatiť za chlieb, odomknúť dvere od bytu, privolať lekára alebo sa skontaktovať s vlastným dieťaťom bez našich platformiem. Vlastníme ich komunikáciu. Vlastníme ich peniaze. Fyzická hotovosť je mŕtva. Existujú len naše kredity. Vlastníme ich spomienky uložené v našich cloudoch. Odrezali sme ich od analogového sveta tak dôkladne, že ak by sme zajtra vypli servery, do týždňa by sa navzájom požrali. V miestnosti nastalo ťaživé ticho. Všetci vedeli, že je to pravda. Vytvorili svet, v ktorom bola sloboda len aplikáciou, ktorú ste si mohli stiahnuť, ale podmienky používania ste si nikdy neprečítali. Je čas na fázu 2, vyhlásil Vance a v jeho očiach sa zaleskla fanatická iskra. Je čas predstaviť náhradu. Je čas oslobodiť kapitál od bremena ľudskej práce. Príchod Titánov svet sa dozvedel o svojom konci prostredníctvom livestreamu. Sledovali ho 4 miliardy ľudí. Bolo to najväčšie mediálne podujatie v histórii, vysielané na každom displeji, na každom smartfóne, na každej reklamnej ploche od Times Square po chudobné štvrte Bombaja. Na pódium vystúpil Alexander Vance. Bol oblečený v jednoduchom čiernom tričku a džínsoch. Uniforma falošnej skromnosti miliardárov. Usmieval sa. Bol to úsmev, ktorý sľuboval raj. Príliš dlho sme trpeli, hovoril do kamery, a jeho tvár bola premietaná na oblohu nad mestami pomocou dronových rojov. Príliš dlho bol človek otrokom práce. Príliš dlho ste ničili svoje telá v baniach, v továrniach, za pokladňami, v skladoch. Hovorili nám, že práca šľachtí. Ale my v Nexus Corp veríme, že práca je pre stroje. Život je pre vás. Dáv na štadiónoch i pri obrazovkách jasal. Nechápali. Mysleli si, že im ponúka dovolenku. Nevedeli, že im dáva výpoveď z existencie. Dovolte mi predstaviť vám budúcnosť. Dovolte mi predstaviť Aegis. Svetlá zhasli. Z tmy sa vynorila silueta. Kráčala. Nebol to ten neohrabaný, trhavý pohyb robotov z minulosti. Toto bolo plynulé. Bolo to takmer tekuté. Postava vstúpila do kužela svetla. Bol to humanoid. 2 metre dokonalosti. Jeho telo bolo vyrobené z matnej bielej zliatiny, ktorá vyzerala ako keramika, no bola pevnejšia než diamant. Nemal tvár, len hladký, čierny priezor, za ktorým pulzovali senzory. Ruky mal jemné, schopné navliecť niť do ihly, no zároveň schopné rozdrviť betón. Aegis sa uklonil. Bolo to gesto absolútnej podriadenosti a zároveň hrozivej elegancie. Aegis nepotrebuje spať, pokračoval Vance a jeho hlas naberal na intenzite. Aegis nepotrebuje jesť. Aegis sa nikdy neunaví, nikdy sa nepomýli, nikdy neštrajkuje. Aegis je pripravený postaviť vaše domy, vypestovať vaše jedlo, vyrobiť vaše tovary. A to najlepšie? Od dnešného dňa začíname s globálnou implementáciou. Prvých 10 miliónov jednotiek je už na ceste. V tom momente, v miliónoch obývačiek, ľudia tlieskali. Plakali od šťastia. Videli koniec driny. Videli svet, kde im pečené holuby padajú do úst. Nevideli drobné písmo v zmluve. Nevideli, že ak robot robí všetku prácu, človek nemá žiadnu hodnotu. A kto nemá hodnotu, nemá prostriedky. A kto nemá prostriedky, stáva sa zbytočným nákladom. Svedok v pekle algoritmov. Viktor Kováč sedel vo svojej malej kóji v IT oddelení jednej z dcérskych spoločností Nexusu v Bratislave. Bol to starý svet, alebo to, čo z neho zostalo. Vonku pršalo, kyslý dážď bubnoval na špinavé okno. Viktor nejasal. Viktor sa triasol. Bol senior architektom cloudových riešení. Videl kód. Videl backend, ktorý bežal za týmto nablízkaným predstavením. Kým svet obdivoval ladné pohyby robota Aegis, Viktor pozeral na riadky kódu, ktoré mu svietili na monitore. Bol to protokol s názvom Zero Sum. Viktorove prsty lietali po klávesnici. Snažil sa preniknúť hlbšie, cez vrstvy šifrovania, ku ktorým sa dostal len vďaka chybe v systéme z minulej noci. To, čo videl, mu zastavilo srdce. Logistika.
Nebola to len logistika výroby robotov. Bola to logistika nahradenia. Videl plány na masívne prepúšťanie. Nie v tisíckach, ale v stovkách miliónov. Videl mapy zón, ktoré boli označené ako ekonomicky neaktívne. Videl prídely energie, ktoré sa mali pre tieto zóny drasticky znížiť. Bože môj, zašepkal do prázdnej kancelárie. Oni nás nechcú živiť, oni nás chcú vynechať. Algoritmus bol nastavený jasne. Robot vyprodukuje tovar. Majiteľ firmy, feudál, ho vlastní. Ale komu ho predá, ak ľudia nebudú mať prácu a peniaze? Odpoveď v kóde bola mrazivá. Interný cyklus. Tovar nebude pre ľudí. Tovar bude pre údržbu systému, pre stavbu ďalších robotov, pre luxus elity a pre expanziu infraštruktúry. Ľudia boli v tejto rovnici označení premennou legacy user, zastaraný užívateľ. A pri tejto premennej bol príkaz deprecate, postupne vyradiť. Viktor chcel tie dáta stiahnuť. Chcel kričať. Chcel to poslať do novín, ak ešte nejaké nezávislé existovali. Siahol po svojom telefóne. Obrazovka zčernela. Potom sa na nej objavilo logo Nexus Corp. Červený pulzujúci kruh. Z reproduktora sa ozval syntetický, príjemný hlas. Viktor, zaznamenali sme anomáliu vo vašom správaní. Úroveň stresu je vysoká. Vaša produktivita klesla pod povolenú hranicu. Pre vaše dobro a bezpečnosť komunity vám bol dočasne pozastavený prístup k sieti, bankovým účtom a transportnému systému. Zostaňte na mieste. Jednotka Aegis je na ceste, aby vám asistovala. Viktor vyskočil zo stoličky. Dvere kancelárie sa s tichým síčaním zablokovali. Elektronický zámok svietil na červeno. Cez sklenenú stenu videl do chodby. Výťah cinkol. Dvere sa otvorili a vystúpil z neho. Prvý Aegis. V realite vyzeral ešte desivejšie než na obrazovke. Bol vysoký, absolútne tichý. Jeho kroky po koberci nevydávali žiaden zvuk. Čierny priezor na tvári sa otočil priamo na Viktora. V tej chvíli Viktor pochopil, že éra technológie ako sluhu sa skončila. Technológia sa stala žalárnikom. Robot podišiel k skleneným dverám. Nepoužil kartu. Priložil ruku na panel a zámok sa so zabzučaním poddal jeho vôli. Viktor Kováč, povedal robot hlasom, ktorý nemal intonáciu, no bol dokonale zrozumiteľný. Vaša biometria indikuje, že ste nadbytoční. Prosím, nekladte odpor. Optimalizácia je nevyhnutná. Viktor cúvol k oknu, pod ktorým bola 40-metrová priepasť do betónovej džungle mesta. Pozrel sa na ulicu. Ľudia tam dole stále pozerali do mobilov, nevedomky kráčajúc v ústrety vlastnému zániku. Boli to ovce, ktoré si samé kúpili a nainštalovali aplikáciu na ovládanie bytunku. Robot urobil krok vpred. Dráma ľudstva sa práve začala. A prvým dejstvom bolo ticho, v ktorom nás nikto nepočul kričať, pretože sme všetci mali v ušiach slúchadlá s potláčaním hluku.